Čaute, tu je Michal. Nachádzam sa v krásnej slnečnej Petržalke, opäť zasa doma, pretože mi práve začala dovolenka. Bože, taká zaujímavá téma, pretože mnohí z vás nemusia vedieť, že vlastne my si majú nejakú dovolenku, to je také trochu zaujímavé. Fakt je ten, že nie všetci mnísi majú dovolenku. Dovolenka závisí od každého kláštora. Sú kláštory, ktorí mnísi nemajú vôbec žiadnu možnosť nejakej dovolenky, ale zasa na druhej strane si to kompenzujú inými spôsobmi, majú spravidla povedzme viacej spoločných rekreácií alebo majú nariadené, proste prikázané nejaké tie osobné, súkromné duchovné obnovy, pri ktorých majú možnosť si z času na čas naozaj vypnúť a stíšiť sa, trošku vypadnúť z takéhoto bežného rytmu. V našom prípade máme dovolenky. Pre tých, ktorí sú vo formácii, je to trošku menej. Samozrejme, postulanti, kanonickí novici prakticky takú možnosť nemajú, akurát majú možnosť pred začiatkom kanonického noviciátu ísť domov na 2 dni. Ja som to zažil, keď som bol v Poľsku, v Týnci, a kvôli tomu mi ešte k tomu prihodili ďalší čas, keďže mi trval prakticky celý deň, kým som prešiel vlakom z Krakova do Bratislavy a potom takisto naspäť. Takže to som mal vlastne dokopy de facto 4 dní, ktoré som mal voľno pred začiatkom kanonického noviciátu, keďže kanonický noviciát vlastne neumožňuje to, aby novic bežne chodil mimo kláštor. Ten trval len rok a po jeho skončení vlastne majú všetci možnosť zobrať si 14 dní voľna. Opäť hovorím o tom našom prípade, ako je to v Sampore. Potom, ako človek zloží večné sľuby, ako sa stane mníchom, tak má možnosť si zobrať 30 dní dovolenky. Treba povedať, že jedna vec, že nemusí využiť tých 30 dní, druhá vec je tá, že nie je to dovolenka v takom zmysle, ako že sa niekto môže vybrať k moru a kláštor mu to zaplatí a podobne, to neexistuje. Mnísi trávia dovolenku rôznym spôsobom. Ja, keďže mám tu na svojich príbuzných a známych v Bratislave, tak každý rok prakticky sa dostanem sem do Bratislavy aj viackrát. Tí mnísi, ktorí povedzme už nemajú živých rodičov alebo ktorí možno viacej túžia po nejakom inom oddychu, tak zvyknú chodiť napríklad, ako my povieme ľudovo, na pustovňu, čiže skôr sa kde si stíšiť na nejakú chatu. Ja osobne som napríklad bol párkrát aj v Detve u karmelitánok, v ich dome hostí, takisto v redemptoristiek v Kežmarku. Tam sa chystám ešte tento rok zájsť, takže tam sa možno pozrieme potom aj spoločne. No a tak, závisí to vždy od situácie. Samozrejme, dovolenku musí schváliť predstavený a musí to byť dopredu dohodnuté, že vlastne čo ako sa bude diať, takže mních neprestáva byť mníchom ani počas dovolenky, takže samozrejme aj keď je mimo kláštora, tak tiež sa ho týkajú všetky tie bežné povinnosti typu modlitba, liturgie hodín a účasť na svätej omši a podobne. Ale samozrejme môže si zorganizovať nejako chce a je to veľmi vítané, pretože ten náš taký ten bežný rytmus vie byť niekedy dosť namáhavý, vyčerpávajúci a je to vždycky fajn, keď si človek môže na chvíľku, tak povediac, vypadnúť z toho bežného švungu. Ak by ste sa možno chceli niečo spýtať hľadom dovolenky alebo ako, tak môžete napísať do komentárov a ak sa vám páčili obrázky z mojej cesty do Bratislavy, tak nezabudnite dať like. Ak ste tak ešte neurobili, treba kliknúť na odber, budú ďalšie videá. A zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.